Santa, dúfam, že sa máš dobre. Píšem ti kvôli darčeku. Tento rok by bol super, keby nebolo... Timoteja. Z duše ho neznášam. Jeho babka vedie cukráreň Polievka. Poleva. A deň čo deň je to rovnaké. Timotej je zlý, ale dnes je to cool. Mama má pravdu. Preto, Santa, potrebujem ako darček fúkačku na guľaté žuvačky. Spolieham sa na teba, Santa. Je to kľúčová vec. Bol tu Santa! Áno! Ale môj darček poplietol. Jeden pomílený darček? Musím mu povedať, že sa pomýlil. Santa? To som ja. Vieš, že mi dlhuješ darček? Čo? Pozor, je to nebezpečné. A čo také chceš? Fúkačku na guľaté žuvačky. Mám plán, musíš mi pomôcť. Prebudí na Vianoce? Dobrý deň, deti. Ak chceš poraziť nepriateľa, musíš využiť vlastné zbrane. Odvahu a spravodlivosť. Za panikou v parku je kto? Vráca! A za darčekmi plnými ploštíc je kto? No a za násilným vniknutím do hotela a deformáciou nozdier? Babor! Mama! Mama! Je kto? Násilie nie je riešením. Tak je. Ho, ho, ho! Hľadá sa Santa. V kinách od 18. decembra.